Pred vianočnou atmosférou v ostatných dňoch žila každá popradská škola. Gymnazisti z ulice Dominika Tatarku však odštartovali prázdniny po svojom. V piatok bojovali vo svojej telocvični o florbalový putovný pohár Gabriela Ráchelu a Petra Husára. Už 6 rokov to v gymnáziu na ulici Dominika Tatarku žije pred Vianocami florbalovým turnajom. Do svojich rúk to však pred 2 rokmi vzali spolužiaci Gabriel Ráchela a Peter Husár, ktorí svoje mená zväčšnili aj na putovný pohár. Je to florbalový turnaj v rámci školy, taký medzitriedny, ale tento rok sme to chceli trošku ako keby na vyšší úroveň, tak sme to spojili aj s kultúrnou akciou. Našťastie máme tu také skvelé vedenie, ktoré nám toto povolilo zorganizovať, lebo naozaj ako chcelo to doniesť strašne veľa vecí, ako je asi aj vidieť. A sme za to strašne vďační, že sme to mohli urobiť, lebo strašne veľa ľudí nám pomohlo na to, aby v podstate sa to tu mohlo vzniknúť. A v podstate toto je také prípravné kolo ešte len, lebo potom vlastne spájame medziškolský turnaj do jedného veľkého, akože s viacerými školami. Do turnaja sa v tomto ročníku prihlásilo 14 tímov, ktoré organizátori rozdelili do 4 skupín a víťazi si to medzi sebou rozdali o trofej. Telocvičňa praskala vo švíkoch a bola to skutočná florbalová párty. My sme to vlastne plánovali dobre 2 mesiace a snažili sme sa naozaj ľudí na to namotivovať, aby prišli, aby podporovali svojich obľúbených hráčov a myslím si, že nám to do značnej miery vyšlo, že naozaj tí ľudia, čo tu sedia, tak sa strašne bavia a o to nám v podstate ide zabaviť v podstate ľudí. Túto myšlienku ochotne podporujú aj učitelia, ktorí dokonca vytvorili svoj vlastný tím. Florbal je tu populárny aj vďaka krúžku, ktorý vedie Dušan Kováčik. Bol to nápad žiakov, oni s tým prišli, že chcú mať turnaj o florbale. Florbal bol populárny v tej dobe, teraz tiež populárny a vlastne sa to rozbiehalo, takže aj v tej sme mali mantinely a o tej to ide. Niektorí žiaci sú florbalisti, ktorí hrávajú florbal a ostatní sa učia a každý rok je vlastne viac a viac, sú lepší a lepší. Máme tak veľmi dobrých učiteľov na to takých športov založených, najmä angličtinársky kabinet, oni sa vedia spojiť, aj minulý rok hrali spolu. Florbal je niečo, čo mladých ľudí baví a že je to niečo, čo naozaj možno aj ľudia, ktorí to nehrajú nejak profesionálne alebo že chodia na krúžok, tak vždycky vedia zobrať tú hokejku do ruky a niečo pohrať. A naozaj je vidno, že aj ľudí sa na to baví pozerať, že je to taký akčný šport, tým, že sa to hrá 3 na 3 na takom menšom ihrisku, tak naozaj tá energia tam je medzi tými hráčmi cítiť. Aj keď sa na ihrisku odohrávali urputné boje, výsledky neboli to najpodstatnejšie. Škola je pre týchto gymnazistov doslova životným štýlom a pri takýchto príležitostiach sa vedia parádne zabávať.